Zdar, ja som Benny a toto je môj prvý vlog na channeli Benny a Andy Vlogs. Momentálne som v golfovom tábore, natáčam to z tabletu, takže je tam strašne málo FPS na tom onom a našťastie má webkameru tento tablet a som tu aj s ostatnými, napríklad Adamom. Ja som Let's Player 3 Creeper 1990. Dobre a... Dám Let's Player z Minecraftu. Dobre, to uvidím, potom ak ho nájdem, tak vám dám link a toto je ešte Dominik. No, kde si? Ukáž sa. Tu som. No. Akurát sme dohrali 9, nie, 8 minút. Počkaj, no. Áno. Dobre, tak. Akurát ideme cez most, takže... No! Jo, sa spreslo koleso. Akurát musíme švíhať, lebo nám zdrhne bus. Tebe zdrhne bus? Hovorím o brátku. Musíme si proste švíhnuť. Ale už sme na jedničke, takže už sme tam za chvíľu. Ja sa zrovna trápim. Aha, lebo tento dyk vozík je dobrý len na to, že má tam stoličku. A sme vošli na slnko, pretože teraz sme šli bez... Po gríne sa nechodí. To je jedno. A švíhať už máme len minútu. No dobre. A vlastne toto je prvý vlog. Mám žuvačku. To vidíte. Bunkery 3. Skoro som zapadol. To je lama. Tak. Je tu ultra ťažké ihrisko. A ultra veľké teplo. Hej, nejako tak. Ty vole, počkaj, zajtra. Ja sa idem s rodičmi dohodnúť, že zajtra, ak bude takto teplo, tak ja zostávam doma. Ešte sme chceli urobiť také, že keby nešli tréneri, tak by sme sa kempli, lenže kempli sme sa. A potom sme sa už odhodli, že ideme aspoň odohrať a potom sa tam kempneme späť a na poslednú jamku dopíšeme body. Takže došla trénerka. Hej, došla trénerka a veľmi ťa nepočuť. Nie, trénerka nedošla najprv, preto sme išli teda hrať. A že dopíšeme potom tú ďalšiu. No a tak potom išiel jeden tréner kosiť. Takže už to spadlo, pretože bol veľmi blízko. A potom ešte išla aj trénerka. A tá by nás prekúkla. Takže sme ho dohrali a ideme. Ja som skončil zo skóre, myslím. 24-7. Počkaj. 21. Som skončil zo skóre 31, čo je pomerne dobré na 8-inu. Neviem, či ťa vidno dobre. Ja mám 28. To už sa mi začali potiť ruky, ako držím ten tablet furt. Daj, ja ho budem držať. Samozrejme, vidíte na mojej šiltovke Epicom. Je to naopak. Bude to zrkadlo oka. Ale Epicom. Je to... Aha, hej. www.epicom.sk. A je to shop. E-shop, taký dobrý. Riadne dobrý. Je to shop môjho otca a... O chvíľu odtiaľ ideme mať aj GoPro, aj Aver Media, nám ide doniesť s bratom. Ak niečo tak dom, čo je môj brat a... Aj. Aha, hej. A nie to ukazovať, lebo to bude iba zbytočné. Takže, tak. Ukáž to. Nie. Že na to, že ich nevidlo, takže pravdepodobne sa niekde zakúchli. Mhm. Trávia tam spočné chvíle. Hej, lebo sa dosť opozdili. Keď sme my odohrali, koľko to jamiek? Za 3? Tak oni zrovna odohrali. Aha, keď sme my odohrali 2. Nie, keď sme my boli už, my sme skončili prvú, oni začali prvú. No. Proste okolo druhej oni odpálili ešte na prvej, takže máme na to vysvetlenie. Momenko, ktorý s nimi išiel. Neviem, či to on myslel, alebo tak, ale proste tie dve baby, ktoré s nimi, 3, išli, tak každopádne dve po ňom idú. Určite, dneska na obede sme to videli, skúsim vám to na budúce nahrať. Ja som to nahral. No on to nahral, ale proste... Ale nie, iba koniec. Len ako nás fotili, ale to fotili hlavne. Ale to odpočúvanie. Hej. No a tak proste. No. Zas už všetko. A ďakujem, že ste si dnešný vlog pozdravili, nezabudnite lajkovať a odoberať. Aby ste ma motivovali ku výrobe ďalších vlogov. Samozrejme poviem aj Andymu, aby aj on natočil nejaké vlogy a... Akurát je 15.48. Ešte ste si všimli, že nemám grafiku kanála, pretože ešte nemám Photoshop, čo skoro už budem mať. To musím ešte zohnať. Takže vám ďakujem za sledovanie, nezabudnite lajkovať, odoberať.
pre ďalšie vlogy a motiváciu a čaute, a teraz to musím vypnúť.